No čo je chuligáni? Zdravím vás zase s vlogom, vlog číslo 12. Neviem, jak to mám ukázať už na dvoch rukách. A trošku sme sa zabudli a trošku to trvalo dlhšie než bol vlog, ale mali sme toho veľa. Ale zase za odmenu vás púšťam do svojej poslednej svätyne a to je záchod v mojom byte, kde sa ešte nikdy nič netočilo. Tu si čítam knihy vždycky takto pekne na elektronických zariadeniach, alebo tu mám nejaké komunistické komiksy. A je to jediná posledná oáza kľudu. Hoď zase dáme tento vlog. A vlog bude o následovných veciach, šéfis. Dali sme von nový track, Takoj, spravili sme na to klip. Je to super, máme k tomu tour, ľudí to baví. Mega ďakujem všetkým, čo mi pomohli s tým klipom, či už sa to týka proma, alebo realizácie, alebo postprodukcie. Díky. Ďakujem všetkým, čo chodia na tie koncerty, na Takoj tour. Máme dohromady 12 zastávok, chcem vás tam vidieť na všetkých. Teraz najbližšie dva takové koncerty sú 25.10. Spišská Nová Ves a 1.11. Kyjov. Ale nejdeme iba Takoj tour, lebo nie sme žiadni amatéri a ideme mimo toho aj iné koncerty, takže musíš hlavne poctivo sledovať www.strapo.sk, tam si dať koncerty, tam si ťukneš a uvidíš všetky koncerty, niektoré sú takové, niektoré sú normálne. Uvediem príklad, 25.10. hrajeme v Spišskej, 26. hrajeme v Prešove. Prešov to není Takoj, 25. Spišská je Takoj. Na tej tour môžeš dojsť pre nové nálepky a nové podpiskarty a keď sa nám všetko podarí, všetko správne stihnúť, tak možno, že aj nový merch. Chceli by sme vymysleť nejaké nové veci a neostávať iba pri tričkách, ale nebudeme sľubovať ešte. Takisto sme nejak obnovili trošku web zase, chceme urobiť nejaké nové ankety, takže si to určite pozri, odhlasuj niečo. Môžeš tam hlasovať za, a to ti nepoviem, aby si mal nejaké prekvapko. No a okrem toho všetkého a okrem toho, že sme porobili Takoj a že sú koncerty stále a že to ľudí baví a že všetko je popiči, a sme zase spravili takú vec, alebo sme sa rozhodli uzavrieť takú spoluprácu s webovou stránkou rajknih.sk, pretože mi ponúkli možnosť toho, že budem dostávať nejaké knižky zadarmo, alebo že budem dostávať respektíve zľavu na kupovanie online kníh, alebo respektíve elektronických kníh. A mňa zase raz napadlo, že prečo to nevyužiť tak, aby ste aj vy z toho niečo mali, aby to nebol iba môj úžitok, lebo tie sponzoringy a všetky tie veci okolo toho dostávam hlavne kvôli vám. A tak sme sa dohodli, že budeme každý mesiac sa snažiť niečo nahodiť, nejaký kupón alebo nejaké číslo, takisto ak je to so Suprou. Keď napíšeš Strapo, tak máš zľavu, také niečo budeme robiť aj tu. Ja momentálne som si stiahol nového Dana Browna, na ktorého je teraz konkrétne zľava a je to super, som asi v polke. Neviem, prečo na to všetci nadávajú, baví ma to celkom. A tak. Takže ja niečo pre vás, lebo vy pre mňa stále. Takoj. A zdravím ťa. Vlog číslo 12. A vidíme sa pri vlogu číslo 13. A ty nezabudni, keď sme si s tým robili toľko starostí na rajknih.sk, stiahni si nejakú knižku a čítaj. Nekúkaj píčoviny, ale čítaj. Vidíme sa.